Muay Thai Evening je séria gala večerov v thajskom boxe. 11. apríla 2015 bolo jeho 6. pokračovanie v Trenčíne. Bojovalo sa v kategóriách K1, box a MMA. Hala Dukla Trenčín sa zaplnila do posledného miesta, čo potvrdzuje popularitu tohto športu v našom meste. Organizácie sa zhostil trenčiansky Victory Gym Trenčín Slovakia, ktorý vedie úspešný Tomáš Tadlánek. Diváci mohli vidieť 12 špičkových zápasov. Okrem domácich hviezd sa predstavili aj bojovníci zo slovenských klubov Česka, Polska a Srbska. To, že thajský box nie je len výsada mužov, potvrdil aj jeden ženský zápas, v ktorom domáca Monika Chochlíková zdolala svoju českú súperku na body. Poďakovala domácemu publiku a vyjadrila spokojnosť s celým gala večerom. Ja túto akciu rozhodnutím veľmi pozitívne, hlavne preto, že vlastne ako klub sme to organizovali a vlastne ako klub sme aj zápasili, čiže mali také dve ťažké úlohy a všetko sme to museli sklbiť. Veľká vďaka a veľká pochvála odo mňa ide samozrejme môjmu priateľovi Tomášovi Tadlánkovi, ktorý to má celé na starosti a všetko vlastne zmanažoval. Bez neho by sme to vlastne teraz ani neboli. Čo sa týka výkonov chalanov, tak ja si myslím, že výsledky hovoria za všetko. Čiže ja som na chalanom veľmi pyšná, ja im veľmi gratulujem a dúfam, že ďalší rok bude ešte úspešnejší a ešte lepší. Z domáceho klubu sa v ringu predstavili 9 borci. Maroš Bača, Miroslav Trenčiansky, Juraj Marcinát, Miroslav Tuharský, Martin Čermák, Monika Chochlíková, Peter Modránsky, Tomáš Tadlánek a Jakub Dobiaš. 8 víťazných zápasov, z toho Tomáš Tadlánek a Jakub Dobiaš získali opasky profesionálneho majstra Slovenska asociácie World Kickboxing Network, hovorí za všetko o ich úspechu. Rozhodla určite aktivita moja, ktorú som nasadil hneď od prvého kola. V tom treťom kole už som troška fyzicky odišiel, no ale nakoniec sme to dobúchali. Prvé dve kola boli moje, no a posledné žalbu superové. Ale tak, dopadlo to ako dopadlo, v prospech mňa som rád, máme opasok a všetka tá sila, tie tréningy sa zúročili a máme to doma.